Takže prvá zastávka dnešného dňa je 7 hodín ráno, takže to znamená ráno show Fan Rádia s juniorom Marcelom a potom ideme s juniorom na ďalšiu zastávku, ktorú vidíte neskôr. A tretia zastávka bude tiež zaujímavá, trošku z nových médií a trošku iná mladšia osoba poznána ako... tak sa uvidíme neskôr. Čaute! Takže teraz ideme do štúdia Fan Rádia. Musíme byť veľmi potichu, pretože je to naživo. Tak ideme pozdraviť ich. Čaute! Ahoj! Nazdar! Ahoj! Krú! Počúvate Fan Rádio, dobré ráno. Prajem pekné ráno, pozdravujem všetkých vodičov, takže ešte raz veľký pozor na D1 z Bratislavy do Trnavy na 46. kilometri horí na ceste osobné auto. Pred malinkou chvíľou mi prišla táto informácia, takže ešte raz veľký pozor, D1 46. Doprava, pekné ráno, šťastný. Dobré ráno, máme minútu pred 8. V súčasnosti sú najväčším problémom slovenského školstva nízke platy. A to aj nízke nástupné platy začínajúcich učiteľov, ktoré nemotivujú mladých pracovať v školstve. V tejto oblasti podľa ministra školstva Juraja Draxlera bude musieť dôležitý razom pomáhať. No a práve sa nachádzame v štúdiu. Štátime záznam. No to záznam musí byť veľmi ticho. To sa natáča moja Venujte nám aj emócie. Moja mama varí lepšie ako tvoja, sa natáča tu na výuke. A to bol hlas režiséra. Čiže tu môžete vidieť, momentálne sa ide vyhodnocovať, a ktoré jedlo vyhrá. A je to strašne super, pretože obidva týmy sú strašne zábavné. A je to super vidieť celý štáb, pretože všetci sú perfektní. Pozrite sa na ten, Crane, milujem, to ma fascinuje, zbožňujem, moja láska. Božena veľmi v Británii má talent a v X Faktore. Takže pozrite sa na to krásne štúdio, nádherné farby. Ešte vám to trošku natočím, ale tiško. MK, to je MK, ona ma tu sprevádza, to je moja sprievodkyňa. Ktorý tým je podľa teba lepší? Východňare, alebo tí, ktorí? Východňare, si sa volajú. Východňare lepšie varia. Havolci lepšie varia, ale východňare sú šadenejšie. Takže to je skvelá zábava. Celý štáb sa baví. Aj my. Je to super. Teraz Jojka zamestnala novú kameramanku, M-ku, najmladšia kameramanka. Pozrite sa na jej skills. Teraz mi daj detailný záber, teraz poviem režívať, daj mi detailný záber. Na koho? Varešky. Počkaj, kde sú varešky? Vareška držia ju... A jeden aj druhý tým. Vareška, áno, ideš. Záber, výborne. Vareška. Krásne. Výborne. High five. Hello, oh my god, my name is Mishke and welcome to Bratislava. Hello. Prebral som kanál. Vlastním aj tento teraz. Čo robíte, babi? Brownies. Kuchtíme tady. Ja neviem, či mám pozerať do toho displeju hore alebo dole. Bola som na mieste, kde sa natáčali legendárne videá. Hej, kde som sa dogrcal s banánou. No práve teraz to konzumujem.
ďakujem, si mi to pripomenul. Ja aj dobrú chuť. A boli sme spolu nakúpiť raw, vegan, bio, eco systém jedlo. Pozerajte, čo pápa, to je polystyren. Tofu. S látkou, ktorá prilepuje polystyren na druhú stenu. Tofu. Polystyrené lepidlo. Francúzska, soja. Tá je dobrá, tu schvalujem. Áno, veľmi dobrá. Reklama, product placement. Už v prvom vlogu hneď. A toto je Ratio, či má obľúbená značka. To je veľmi racionálna voľba. Kukuričná zlnenie. Čo je to? Lenin. Lenin? Today we have a Lenin kind of ratio. Len neviem rozprávať, taká som bola hladná. Brownies, všetci si povedia, že oh yeah, wheat brownies, we know what you're doing. Nie, No. slušný. To trvá dlho. Poprosila som Danka, nech ma naučí sa chodiť na segway a bolo to dosť ťažké na začiatku. Ja som tu pre teba. Takto tu. Ideme spolu, sa tu zdrbeme. Ja to nemôžem točiť takto. A tam, kde by bolo... Hey, it's a party, man, this blows. Hey. What the fuck? Ale dala som to. We have did it. Jej! Takže... Spoločnými silami sme dosiahli tohto veľkého cieľa. A sme hrdí na náš výkon, že Miška? Áno! Míška sa vozí na segwayi. Míška sa vozí na segwayi. Pa, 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 pa. Po noštičkách na chodbe jazdí okolo výťahov. Snežik sa nám chumelí, zima je zimlička, polia luky zabielí, zapadne cestička. Ľudská, tešíš sa. Ladies and gentlemen, I want to do a challenge in a lightning like this. Dobre, Danko sa skoro zabil, ale to nevadí. Poďme ochutnať ľudský brownies. Poď sa ďalej. Záchvat smiechu live, motherfuckers. Záchvat smiechu live. Tady končíme.